to s nami stráviť jeden celý deň. Do obede sme spolu s mužom plánovali straviť na stavbe, takže som sa musela poriadne navrstviť, aby som tam nezamrzla. Naša prvá cesta ide do Oby, lebo ideme kúpiť metlu a lopatku. Oddelenie rastlín som nemohla vynechať, tak som ho aspoň takto rýchlo prebehla, no a potom sme sa vybrali po to, čo sme potrebovali, teda metlu a lopatku, zaplatili a vyrazili ďalej. Okná a dvere nám namontovali len v decembri, takže sa stále veľmi teším, keď už takto vchádzam do skutočného domu a nie len medzi steny s dierami. Úlohou dňa bolo oblepiť okná, povešať závesy na sodrokartónový rošt, odpiliť nejaké zvyšky roxorov, ktoré nám ostali po majstroch a poupratovať. Tu už teda oblepujem okná, muž znázorňuje zákony fyziky, medzi tým začalo snežiť, tak som si dala pauzu a rozplývala som sa nad touto chvíľou. No a keď už som si od zimy prestala cítiť prsty, tak som sa znova pustila do práce. Okolo obeda mi už zostávalo len pozametať a inak ja mám alergiu na prach, takže toto zametanie bez rúška bol priam výborný nápad. No a tu mi muž predvádzal stabilitu rebríka a robil súkromný ohňostroj. Posúvame sa na obed teraz. Dali sme si Áziu, Peťo si dal ostrokyslo, ako predjedlo sme si dali sushi a hlavné jedlo bolo bumbo nambo a teriyaki tori. Tak ja už som doma, Peťo ešte pokračoval na stavbu. Ja sa idem umyť, lebo vlastne mám úplne zlepené tým prachom. Na vlasy používam toto bezkonkurenčné kombo od Panakea. Spravila som si maču, vzala na chvíľu knižku, potom som dokončila recept cheesecakeu na blogu, ktorý už tam mimochodom pribudol, tak choď pozrieť. Ideme ešte teraz do Actionu a do Lidla, aby sme zatiaľ nemuseli a mali pokojnú nedeľu. Chcela som zaujať tipom penne rigate, ale moc sa to neujalo, no a doma sme si spravili obloženú misu a zvyšok večera strávili spolu.